Dubaj nie je úplne tá krajina, kde idete na dovolenku a viete si iba tak prenajať auto. 90% autopožičovní od vás vyžadujú medzinárodný vodičský preukaz, ktorý si veľmi ľahko viete vybaviť na Slovensku alebo v Čechách na ministerstve dopravy, kde vám ho vystavia podľa toho, do akej krajiny idete. Čiže tam už vlastne presne musíte povedať tým pádom, že idete mimo Európsku úniu, do ktorej krajiny idete a oni vám vystavia, ja sa vždycky smejem, že ako to vyzerá, ale to je taká malá kartička o veľkosti asi 0,5 A4, kde si normálne papierovo listujete, musíte sa tam ešte ísť aj odfotiť a potrebujete tam svoju fotku. Áno, je pravda, že niektoré požičovne teda vám prenajmú auto aj bez tohto medzinárodného vodičského preukazu, ale tam býva častokrát problém, že následne, ak by sa stala nejaká škoda a vy ste vlastne riadili vozidlo bez oprávnenia, tak to môže byť problém. No a následne, keď sa stanete rezidentom, tak celkovo musíte preskočiť na dubajský vodičský preukaz. A tu my máme Slováci veľkú výhodu, že my len vlastne vymieňame kartičky. Slovenský vodičský preukaz odovzdáme a dajú nám dubajský vodičský preukaz. Idete ešte na očný test a dokopy to stojí nejakých 1000-1500 dirhamov, čo je približne nejakých 300-400 eur. No ale vy Češi teda musíte robiť celú autoškolu však? Ano, přesně tak. Tak v Čechách je Dubaj vlastně brána jako třetí země, takže ty dohody tam jsou úplně jiné.